Dámy a páni, vitajte v Nitre. Vitajte na Medzinárodnej poľnohospodárskej a potravinárskej výstave Agrokomplex 2012. Agrokomplex pod gesciou Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky v spolupráci s odbornými zväzmi a ďalšími spoluorganizátormi poriada Agrokomplex výstavníctvo Nitra štátny podnik tento rok už po 39. krát. Súčasťou Agrokomplexu je tradične aj Národná výstava hospodárskych zvierat, výstava regióny Slovenska, výstava vidieckého cestovného ruchu a rozvoja regiónov, Medzinárodná družstevno-kontraktačno-predajná výstava spotrebného tovaru COBEXPO, výstava obnoviteľné zdroje energie, kontraktačno-predajná výstava malých a stredných podnikateľov živnostenské trhy a výstava Zdravie, krása, relax. Dámy a páni, organizátori Medzinárodného poľnohospodárskeho a potravinárskeho veľtrhu Agrokomplex 2012 vám želajú príjemne a užitočne strávený čas vo výstavisku Agrokomplex.